Poznáte tieto problémy? Pleseň na stenách a nábytku. Kondenzácia na oknách, neustále bolesti hlavy a alergie. Toto sú príznaky problému s vetraním. Správne riešenie: výmeníky tepla Cleantech. Čistý čerstvý vzduch bez plesní, ochrana budovy pred zničením, pohoda a vysoký výkon, energeticky efektívne vetranie. Naše výrobky sa používajú v bytoch a domoch, školách a škôlkach, kaviarniach, reštauráciách, bazénoch a telocvičniach, kanceláriách a továrniach. Princíp činnosti zariadenia. Výmeník tepla Cleantech odvádza odpadový vzduch z miestnosti cez hliníkový výmeník tepla. Súčasne ho napĺňa čerstvý zvonku. Ohrieva ho v chladnom období alebo chladí v horúcom počasí. Prúdy vzduchu sa zároveň nemiešajú, pohybujú sa v rôznych kanáloch výmeníka tepla. Vďaka tomu je energetická účinnosť rekuperácie až 93%. V prípade potreby je možné prúdenie vzduchu úplne zablokovať. Rekuperátory Cleantech majú všetky potrebné certifikáty kvality, energetickej účinnosti a bezpečnosti. Prietokový uzatvárací ventil zabraňuje fúkaniu vetra, prievanu a hluku, vylučuje možnosť zamrznutia výmeníka tepla pri extrémne nízkych teplotách. Hliníkový výmeník tepla neoxiduje, neovplyvňuje dýchací systém a pracuje v širokom rozsahu teplôt. Oxidový film zabraňuje rozvoju plesňových a hnilobných baktérií na lamelách. Jedinečný tvar obežného kolesa. G3, G4 alebo uhlíkové filtre zachytávajú prach, výfukové plyny a nepríjemné pachy. Ovládanie zariadenia stacionárne alebo diaľkové.